Tento príbeh je pravdivý. Sadnite si a pozorne ma počúvajte. V krásnom kráľovstve, kde slnko vždy žiarilo a vtáčiky spievali veselé melódie, stál nádherný zámok s vežami, ktoré sa týčili až k oblakom. V tomto zámku žila malá princezná Laura. Bola to láskavá princeznička s kučeravými zlatými vlasmi a veľkými modrými očami, ktoré žiarili ako obloha. Laurinka nikdy nebola sama. Mala svoju vernú mačičku Lily, ktorá mala srsť jemnú ako obláčik, a 2 psíkov, hravého pudlika Bobíka a múdreho labradora Hugea. Spolu sa každý deň hrali v obrovskej záhrade plnej ruží, tulipánov a veľkých jabloňových stromov. Uprostred záhrady stál nádherný zlatý koč, zdobený ligotavými kameňmi. Koč ťahali 2 nádherní bieli koníky, ktorí sa volali Perla a Blesk. Mali hodvábnu hrivu a boli takí rýchli, že sa zdalo, ako by lietali. Každé ráno sa princezná Laurinka obliekla do krásnych šiat, pohľadkala Lily a nasadla do svojho zlatého koča. Bobík s Hugom šťastne pobehovali okolo a spolu sa vydali na výlet po kráľovstve. Zdravili ľudí, smiali sa a prinášali radosť všade, kam prišli. Jedného dňa našli na lúke malého chlapčeka, Olivera, ktorý smutne sedel pod stromom. Prečo si smutný? Opýtala sa Laura jemným hlasom. Oliver jej povedal, že stratil svoju drevenú píšťalku, ktorú mu vyrobil detko Janko z Angicka. Laurinka sa rozhodla pomôcť. So svojimi zvieratkami prehľadala každý kútik lúky, až nakoniec Bobík šťastne zaštekal a priniesol píšťalku. Chlapček bol nadšený a z vďaky princeznej daroval malý drevený prívesok v tvare srdiečka. Laurinka si ho pripla na svoj zlatý koč ako symbol priateľstva. Odvtedy sa princezná Laurinka, jej zvieratka a zlatý koč vydávali na výpravy po celom kráľovstve, aby rozdávali radosť a pomáhali tým, ktorí to potrebovali. A tak žila šťastne, obklopená láskou a priateľstvom až na veky vekov. Dúfam, že môj príbeh o malej princezničke Laurinke sa páčil všetkým, aj Emke, Monike, Zuzke, Aničke, Marienke aj Giske. Ďakujem vám a teším sa s vami na krásne príbehy princezničky Laurinky.